Projekt Naše mesto, realizované nadáciou Pontis, je podujatím firemného dobrovoľníctva, do ktorého sa zapojilo v dňoch 15. a 16. júna 10 slovenských miest a 5500 dobrovoľníkov. Aj v našom meste sa firma Ceragon Networks spolu s pracovníkmi Mestského úradu a technických služieb zapojili do tohto projektu a zorganizovali dobrovoľnícku aktivitu, ktorej cieľom bolo vymaľovanie zábradlia cestného mosta ponad železnicu v centre mesta. A tak štedce, farby a drôtené kefy v rukách dobrovoľníkov pútali pozornosť okolo idúcich počas celého piatkového dňa. Naše mesto, náš Liptovský Hrádok, je nová aktivita, dobrovoľnícka aktivita založená na dobrovoľníctve. Pre nás, občanov Liptovského Hrádku alebo Liptova, je cťou priniesť túto akciu a novú aktivitu založenú na dobrovoľníctve do mesta Liptovský Hrádok. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že dobrovoľníctvo je späté s aktivitami našej komunity. Akákoľvek podpora, nezištná podpora na základe dobrovoľníctva je veľmi cenená v rámci celého mesta, v rámci celého Liptova. Toto je začiatok našej aktivity a takisto je to určitým spôsobom aj motivácia do budúceho roka, keď chceme tento projekt preniesť na územie celého Liptova. Liptovský Hrádok ako mesto má tú možnosť sa samozrejme aj spropagovať a zviditeľniť na základe dobrovoľníckych aktivít a na základe iniciatívy určitých spoločností. Toto je skvelý ťahák na to, aby sme sa zapojili všetci a podobne tak ako Ceragon s mestom môžu občania z ktoroukoľvek právnickou a fyzickou osobou pokračovať v začatom diele. Eva Zahradníková, televízia Liptovský Hrádok.